20. júla roku 2012 počas povestnej Belskej púte, ktorá je zasvetená svätej Márii Magdaléne, patronke obce Belá pri Žiline, starosta Matúš Krajčí a náčelník najmladšieho a najmenšieho chorvátskeho jadranského okresu a obce Jasenice Maslenica Martin Baričevič podpísali dohodu o medzinárodnom partnerstve a všestrannej spolupráci. Podľa slov náčelníka chorvátskeho okresu Jasenice Martina Baričeviča Slovákov a Chorvátov spája historické priateľstvo a rovnaká túžba po suverenite a ťažká cesta k nezávislosti a štátnej samostatnosti. K podpísanej dohode Martin Baričevič okrem iného uviedol: Medzinárodná dohoda otvorila cestu na spoluprácu obyvateľov Jasenice a Belej v oblasti kultúry, vzdelávania, hospodárstva, zoznamovania sa so zvykmi a tradíciami ľudu. Konkrétnym dôvodom na podpísanie zmluvy je aj využívanie možností spoločných projektov na čerpanie fondov Európskej únie. Zmluva o partnerstve ponúka ideálnu šancu, aby vzájomné partnerstvo bolo v prospech rozvoja dvoch obcí vo všetkých oblastiach pôsobenia dvoch samospráv. Starosta Belej Matúš Krajčí po podpísaní dohody s náčelníkom obce Jasenice Martinom Baričevičom vtedy skonštatoval: Ja dúfam, že začína touto delegáciou jednak z chorvátskej strany, jednak s našou, a už v podstate tento rok aj do budúcna plánujeme práve to, aby sa naši občania zbližovali s občanmi z chorvátskej strany a vytvárali sa tak väzby, priateľstva a tá budúca spolupráca, o ktorej tu stále rozprávame. Okrem slávnostnej nedeľnej svätej omše bol pre tisícky domácich, ale aj zahraničných hostí v Belej pripravený bohatý celovíkendový športový, kultúrny, zábavný a gastronomický program. Nechýbal ani tradičný futbalový turnaj. Pre mladých boli diskotéky, pre starších dychovka a pre všetkých prehliadka folklórnej tvorivosti domácich i regionálnych ľudových muzík a folklórnych súborov. A skutočne pre všetkých bol aj starostovský guláš, k tomu aj jeden z najpestrejších jarmokov v širokom okolí s prezentáciami tradičných regionálnych ľudových remesiel Terchovskej doliny. Takto sa vlastne začala spolupráca dvoch slovanských obcí zo stredu a juhu Európy. Podpísaná dohoda sa hneď začala napĺňať. Kvôli vzájomnému poznaniu a podobnej histórii stručne predstavme partnerské obce. Existencia obce Belá na území Starohradského pánstva je prvýkrát písomne doložená listinou zo 7. januára roku 1378. Vtedajší uhorský panovník Ľudovít I v nej nariaďuje, aby sa vykonala opätovná obchôdzka, vytýčenie a obnovenie hraníc majetku s názvom Belá, ktorý patril kostolu blahoslavenej Panny Márie vo Varíne. Z listiny vyplýva, že išlo o staršiu dedinu, hoci sa listina o jej vzniku a ani o jej ďalšej existencii už bližšie nezmienuje. Belá pri Žiline je dnes modernou obcou v Malofatranskej oblasti a má približne 3400 obyvateľov. Vďaka bezprostrednej blízkosti diaľnice A1 medzi Záhrebom a Splitom či letiska Zadar a pri dvoch veľkých maslenických mostoch z južnej strany mohutného pohoria Velebit je obec Jasenice Maslenica ľahko dostupná pre turistov, ktorí si chcú užiť svoj jadranský sen o čarokrásnom, čírom modrom mori a prekrásnej dovolenke. Stredomorské ovzdušie, plné vône teplého mora a ihličnatých lesov, spojené s príjemným komfortným ubytovaním a chorvátskou bohatou gastronómiou v reštauráciách priamo na pobreží, to sú dovolenkové esá obce Jasenice Maslenica, v ktorej žije približne 1400 obyvateľov.
Medzi kultúrno-historické pamiatky v tomto čarovnom prostredí okresu Jasenice rozhodne patrí kostol svätého Jeronýma v Jaseniciach, kde sa pravidelne konajú aj obecné slávnosti a hody, tiež zachovaný stredoveký kostolík svätého Júria v neďalekej obci Rovaňska na samom pobreží, ktorý je chránenou kultúrnou pamiatkou najvyššieho stupňa a kultúrnym dedičstvom Chorvátska. Za zmienku stojí aj ponuka na turistickú obhliadku blízkeho parku prírody Velebit a Národného parku Paklenica či kaňónu rieky Zrmaňa alebo historicky vzácneho mesta Zadar, známeho už v antickej dobe, kde je dnes aj sídlo Zadarskej župy. V januári roku 2013 sme s našou kamerou a delegáciou obce Belá pri Žiline boli v Jaseniciach Maslenici. Vtedy tam prebiehali tradičné obecné slávnosti, tentoraz k 20. výročiu samostatnosti Chorvátska. Pri tejto príležitosti náčelník Jaseníc Maslenice Martin Baričevič odovzdal ocenenia viacerým domácim významným osobnostiam verejného života. Osobitné vyznamenanie pri tejto príležitosti udelil starostovi obce Belá pri Žiline Matúšovi Krajčimu za rozvoj slovensko-chorvátskych vzťahov a partnerstvo, ako aj za pomoc Slovenska pri vstupe Chorvátska do Európskej únie. Partnerstvo obcí Belá a Jaseníc Maslenice je prejavom vôle ich obyvateľov spolupracovať a budovať vzácne vzťahy, ktoré zbližujú ľudí dvoch naozaj historicky blízkych slovanských národov a štátov, túžiacich po miery, dynamickom rozvoji a dôstojnej prosperite na úrovni hodnej 21. storočia.